bojovník, super kolega, spovedník, priateľ. A myslím si, že to bol človek, ktorý mal v telefóne najviac uložených kontaktov. Prežívam obrovskú radosť v tom, že sa určite stretneme, lebo viem, že verím v toho, ktorého verím aj ja, ktorý je našim pánom a záchrancom. Všeobjímajúci. Mal priateľov asi úplne všade. Pre všetkým veľkým človekom, ktorý vedel aj vo chvíľach, kedy druhí ľudia hovorili, že to sa nedá, tak on povedal, že to sa dá. Čiže bol to človek, ktorý nielenže mal určitú víziu, ale predovšetkým bol to človek s veľkým takým chcením a s veľkým zápalom robiť veci pre Boha, pre cirkev a predovšetkým pre svojich blížnych. Takže pre mňa to bol predovšetkým veľký človek s veľkým srdcom, ktoré bolo vždy otvorené pre potreby druhých ľudí. Ja som chcel niečo a veril, že aj ty chceš. A dnes už viem to, iba ty poznáš odpoveď. Čo sa zdá blízko, ty vidíš veľmi vzdialené. Čo ja chcem rýchlo, pre teba nie je podstatné. Pre mňa to je také vzácna vec, že dokázal budovať vzťahy v cirkvi a dokázal myslieť na ľudí. A myslím si, že je to taký pekný odkaz pre nás, aby sme mysleli na seba pri svojej rôznosti a tieto vzťahy budovali. Mohol som pri ňom nesúhlasiť a veľakrát sa nám stalo, že sme sa príkro rozchádzali v pohľadoch na niektoré veci. Pritom som sa stále cítil bezpečne a stále cítil akceptovaný, rešpektovaný. Na Radimovi som si vždy veľmi vážil takú jeho horlivosť a zápal pre veci, ktoré chcel robiť v cirkvi, lebo videl ich ako také veľmi podstatné a nutné. Vedel veľmi dobre v živote, aj osobne si myslím, aj v živote cirkvi dobre odhadnúť, na čo by sa cirkev mala zamerať a kde by mali byť priority. Takým príkladom, že pre ňoho nebolo nič nemožné. A v podstate, keď ja už som povedal, že toto sa nedá, on vždy povedal, že sa dá a dodnes je mi v tom obrovským príkladom, že mnohé veci pre veriaceho sú skutočne možné. A teraz vážne. Ja som veľmi rád, že sme tu, že sú tu úplne rôzne generácie, rôzni ľudia. Presne o toto nám išlo. Chceli sme, aby sme prežili takú radosť zo vzájomného spoločenstva, nie v roztrieštenosti, ale v jednote a ak sa to aspoň trochu podarí, tak my budeme veľmi, veľmi vďační Pánu Bohu a sme veľmi vďační za ten tím, ktorý to pripravoval. Zdá sa nám, že čoraz viac a viac si rozumieme a to je fajn, lebo sa môžeme tešiť na budúci rok, že sa stretneme. Ako čerstvý šofér zobral som na jeden tábor, na jednu mladžinskú chatu, naše auto, našu Škodovku. Večer sme dolu sedeli pri ohni. Ja už som išiel spať, ale Radim ešte aj s niektorými chalanmi ostal pri ohni. Nad ránom samozrejme prišiel na nich veľký hlad. Radim navrhol, aby išli na pole zemiakové, ktoré bolo trošku ďalej od chaty, aby tam nazberali zemiaky. Tak sa teda vybrali, no ale keďže to bolo ďalej našim autom, ktoré mi doslova ukradol, zobral mi kľúče, vybrali na to pole. Keď tam prišli, zistili však, že to nebolo zemiakové pole, ale repové pole. A tak naprázdno vracali sa naspäť a keď prichádzali ku chate, hore kopcom, Radim ako nevodič, ako amatér, nepodradil rýchlosť, motor mu zdochol a pri cúvaní zletel na taký zraz, bolo to dosť nebezpečné. Vyletel z auta zošokovaný, ale bál sa prísť za mnou. A tak poslal jedného mládežníka, Mariana, aby ma prišiel zobudiť. Marian potichu sa priblížil a šepka mi do ucha: "Vstávaj, Radim Havaroval." Ale čo? Prevalil som sa na druhý bok. Zase
Vstávaj, Radim havaroval. Vtedy som vyletel a keď som videl to auto, tak ma prenikla hrôza. Museli sme zobudiť všetkých chalanov a to auto sme nejak s veľkou biedou a s veľkou ťažkosťou doslova vyniesli. Pri Radimovi pri spomienke na neho ma vždy pobaví to, že častokrát, keď vypil kávu, tak mal problém, že musel utekať na vecko a s týmto sme zažili množstvo humorných situácií. Keď v zime na Čertovici autobus nemohol výjsť hore a on povedal, že proste musí zastať, lebo ináč sa nedá. Veľmi rád si vždycky spomínam na to, keď sme chodili s Radimom do Starého Mesta v Bratislave. Ad 1, boli sme síce na západnom Slovensku, ale stále sme sa rozprávali po východniarsky. On so mnou takisto stále hovoril po východniarsky. A druhá vec je, Radim poznal najkvalitnejšie toalety v Starom Meste. Malo to svoje dôvody. Keď si dal kávu, tak sa jeho metabolizmus veľmi zrýchlil a on nám vždycky vedel povedať, chlapi, táto je veľmi kvalitná. Alebo naopak, tu sa o to veľmi nestarajú. No a priviedol ma dole ku takým 3 skriniam, ktoré vyzerali skôr ako poviem z nejakej takej rómskej osady. No a hovorí, že toto bude základ pre našu škôlku. No a ja som sa tak pekne usmial a hovorím, no tak dobre, akože celkom pekne začíname. Jedna vec, že každý má možno takú predstavu prísť na biskupský úrad, aký to je honos, neviem čo. No a dal mi štetec do ruky a ideme a maľovali sme tie skrine. No ale na jednej strane nebolo to až také možno úsmevné, ale na druhej strane bolo to také možno výstižné, že aj on sám nikdy nemal problém priprieť sa ku každej jednej službe, ku každej jednej robote. Tak chceme sa opýtať tu práve rozdávajú mannu a tak. Chceme sa opýtať, čo si myslíte, ako hodnotíte toto celé stretnutie z radu organizátorov? Čo si myslíte, že bolo také najlepšie a čo zarezonovalo vašej duši, že je to fajn, že je to naozaj dobré? V prvom rade ma milo prekvapil Míňo. Všimol som si hlavne fajn tričko, dobré topánky, má prosím detailný záber. Je vidno, že súci chlap z východného Slovenska. Prosím preto všetky nezadané devy od 16 do 35. Ja už som zadaný, prosím pekne. Beriem späť, mňa si nevšimajte celý deň. Máš také prianie pre ľudí, pre tých všetkých, čo tu nás sú? Môžete povedať nejaké také? Ja mám také prianie, aby sme duchovne vedeli, kde sme, že byť blízko pri Bohu znamená pre nás všetkých obrovské víťazstvo a zároveň, aby naša cirkev bola skutočne pre nás domov, pre mladých, pre starších, pre kohokoľvek. Now he's breathing once again, no crucified arose, and the grave became a place of hope for the heart that sin and sorrow broke is beating once again. Radim vždy so sebou nosil Bibliu a diár. V diári mal zapísaný zoznam všetkých akcií, o ktorej, kde, kedy má byť. Rok 2010 však ostal skoro prázdny. Mal tam zapísaných zopár akcií, ako napríklad rodinná lyžovačka, ukončenie rekonštrukcie biskupského úradu a s červeným dištriktuálne dni. Keď sa pozeral do tohto diáru na začiatku januára, tak sa pozeral a povedal: doteraz som plánoval ja a teraz plánuj ty, Bože. A Pán Boh naozaj plánoval ináč možno, ako sme si predstavovali my. Niekedy my ľudia by sme chceli, aby naša vôľa bola tou Božou vôľou. A tak dnes je znova 27. ale august a je to 7 mesiacov, odkedy Radim odišiel. Práve to slovo odišiel je pre nás tým slovom, ktoré prežívame každý deň. Evanjelista Moody
raz na jednej evangelizácii povedal: ak budete čítať, že som mŕtvy, neverte tomu. Ja budem v tej chvíli viac živý, ako vy ste živí. Budem jednoducho iba vyššie. Opustím tento starý berloh a usídlim sa v nesmrteľnom dome. Telo už nebude môcť premôcť žiadna smrť. Telo, ktoré nebude môcť poškvrniť žiaden hriech. Telo podobné telu slávy Ježiša. Tieto slova sú pre mňa asi tým také výstižné pre jeho odchod. Pretože ja aj deti a myslím, že aj ostatní okolo nás vnímame, že Radim odišiel, že jeho život sa neskončil tu, že to nebol koniec, neskončil sa niekde na cintoríne, ale je niekde inde. A tak moje deti sa svojimi očami pozerajú hore. A mnohokrát mi povedia, že cez túto skúsenosť, cez to, čo prežívajú, viac rozmýšľajú o Pánu Bohu. Čas je ako večnosť a večnosť ako čas. Pokým ty sám nerobíš rozdiel. Ja tiež som večnosť a keď opustím čas, ja v Bohu a Boh vo mne sa v jedno spojí. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí napriek tomu, že Radim tu nie je, na nás nezabudli, že to pre nich neznamenalo koniec, že poznajú aj naďalej jeho číslo, že môžeme spolu rozprávať, že sme naďalej ostali priateľmi. Ďakujem za všetkých, ktorí nám finančne pomohli a naďalej nám pomáhajú. Ďakujem vám všetkým za vaše modlitby, za to, že nás vnesú. Ďakujem.